Ďakujem, nech sa páči, môžeme pristúpiť k vašim otázkam. Dobrý deň, na Belgránov televízia Markíza. Tak ja by som začal takými technikáliami. Pán Fico, vy ste povedali, že vy viete, kto vyniesol tie nahrávky. Podávali ste v tejto veci, prosím vás, trestné oznámenie, keď to viete? Pán redaktor, a sme tu. Ja som to presne vedel a verte mi, že som dobre nachystaný na vaše otázky. Takže vás netrápi. Začínate už gúľať očami, Ježiš, zase tu niečo ide rozprávať. Pán Ghanem, prosím vás, ešte raz. Vás tu netrápi, že niekto zneužije, komplet zneužije trestné právo a ITP prostriedky na pokus diskreditovať obhajcov, poškodiť ľuďom, ktorí sedia vo výkone väzby a poškodiť opozičnému politikovi. Toto je pre vás nepodstatné a teraz riešime problém, že hovoríte, pán Fico, že vraj viete o tom, kto to bol, ako to bol a čo to bol. My vieme dnes potvrdiť, že pán Juhás obišiel dozorového prokurátora, ktorého mal nad sebou v rámci krajskej prokuratúry Nitra, išlo o prokurátora z Levíc. Z Levíc išlo. Obišielo totálne. Do samého konca tejto kauzy, pokiaľ nedošlo k rozhodnutiu krajskej prokuratúry v Nitre, dozorový prokurátor nedisponoval ani nahrávkami, ani prepismi. Nedisponoval ničím. Samozrejme, však to, ale to tak aj bolo to, ktoré sa hovorí aj hovorca krajskej prokuratúry v Nitre, že rovno s tým utekal na UŠP. Na úrade špeciálnej prokuratúry pán Ghanem, ktorá nemá žiadnu pôsobnosť tejto veci, tam to nemalo čo robiť. To samozrejme všetci preštudovali a zistili, že to je akorát tak dobré pozabávať verejnosť večer vo vašej televízii, v Jojke alebo slovenskej televízii alebo niekde inde, lebo tam nie je žiadna trestnoprávna zodpovednosť. To je na tom šokujúce. Sú to nezákonne získané nahrávky, sú to nezákonné nahrávky, sú to súkromné rozhovory, z ktorých nevyplýva žiadne podozrenie zo spáchania trestnej činnosti. A vy sa ma spýtate, že teda, či som ja na polícii. Ale pán redaktor, tak viete čo, vy ste asi väčší kamarát s pani napríklad Tódovou alebo s redaktormi z Aktuality. Veď, kto bol prvý, kto to zverejnil? Veď to zverejnili Aktuality. Tak prečo nejete, dajte si večer pol deci, však chodívate spolu po krčmách večer, dajte si pol deci a povedzte tým kamarátom v tých aktualitách, no tak chlapci, tak kapnite božskú, kto vám to sem doniesol, však si robte svoju robotu. Ja kde som mal... Prosím? Jasné, samozrejme, keď ide o trestnú činnosť, môžete všetko, pokiaľ ide o smer, sociálnu demokraciu, môžu sa ľudia zabíjať, neexistuje nič. Nechajte ma dohovoriť. Ja dokončujem tu svoj. Tam, kde mám hovoriť, hovorím, ja som už niekto mena pomenoval, o ktorých si myslíme, že konali. Pán redaktor, vy sa už prestante skrývať za to, že vy máte povinnosť, alebo máte dokonca, neviem, akú svetú povinnosť chrániť nejaký zdroj. Od začiatku do konca je to štátny a politický terorizmus. Ak chcete štátny a politický terorizmus skryť tým, že budete hovoriť, že my máme povinnosť skryť nejaký zdroj nejakého policajta alebo prokurátora, aby ten policajt a prokurátor, ktorý to priniesol médiám, porušil hrubo zákon, ako môžete chrániť týchto ľudí? Otázka je, že naopak, že či vy nepáchate trestnú činnosť nejakého spolupáchateľstva, zneužívania právomocí verejného činenia. Ja to teraz nechcem posudzovať. Ale poďte k podstate veci. O chvíľku sa vás pýtate, ja neviem, že či ten vtip, ktorý som povedal, bol príliš vulgárny alebo nebol vulgárny. Podstata veci je, že štát, reprezentovaný touto vládnou koalíciou, zneužíva štátnu moc na boj proti opozícii a je pripravený ublížiť nevinným ľuďom, ktorí sedia vo výkone väzby, lebo už nevedeli, čo s nimi. Vy viete o tom, pán redaktor, že sa rozhodovalo o predĺžení väzby a ten sudca dostal do spisu iba prepisy tých nahrávok a pýtal sa, že pre Boha, kde sú nahrávky? A na to mu povedal prokurátor, že on nevie. A v tom čase už nahrávky lietali po médiách a ste ich vysielali od rána do večera. Veď to je hrubé porušenie zákonov a na tomto hrubom porušení zákonov ste bohužiaľ participovali aj vy médiá, keď ste šírili úplne neškodné, z hľadiska trestného práva, úplne neškodné súkromné rozhovory, ktoré nikdy nemali byť zverejnené. Môžem, pán redaktor, jednu vec, ak môžem dopovedať. Samozrejme. Pán redaktor, relevantná otázka z vašej strany, ale nie na nás, ale na orgány činné v trestnom konaní by bola, ak ju chcete položiť, aké opatrenia spravili
aby zabezpečili dáta proti šíreniu a zároveň, ako preverili zákonnosť tohto materiálu. Hovoríte, že dostali prepisy. Spýtal ste sa niekedy, či si vyžiadali uznesenie o začatí trestného stíhania, ktoré ako jediný procesný dokument umožňuje zberať dôkazy? A či ho preskúmali? A ak ho nemali, prečo ho nechceli? A ak ho dodnes nemajú, prečo mne na základe viacerých žiadostí neumožňujú prístup k týmto dokumentom? Prečo takto krivia procesné teraz, právo? Teraz som sa stratil uznesenie v ktorej veci, v tom pýtliastve? Uznesenie v tom pýtliastve. To je to, ktoré bolo zrušené. Uh-huh. To nie je v spise. Nikto ho z nich nechcel. Prečo? Ako preverili tú zákonnosť? Ako chránili určité základné práva a základné slobody? Prečo sa to nepýtate? Rozumiem. Natal tam ale je prokurátor, ak sa nemýlim, aby to dozoroval. No, práve... Ale prokurátor nemal nič. Ešte raz, pán redaktor. Prokurátor dozorový, ktorý je prokurátor z okresná prokuratúra Levice, nevidel ani prepisy, ani nahrávky, až kým nerozhodla prakticky o tom krajská prokuratúra vnitre. Viete si predstaviť, že ten vyšetrovateľ, keďže to bol brat pána Juha, sa celkom pochopiteľne konal na základe pokynu svojho brata, rovno utekal za Lipšicom s tým. Čo s tým má UŠP? Teraz hovoríš, pán pána, uznesenie neodpráva. Ale vy tvrdíte, že prokurátor dozorový okres v okrese, v Leviciach, nemal ani to uznesenie. Ja hovorím, že aké opatrenie spravilo UŠP, aby preverilo zákonnosť toho materiálu? Však ak im príde prepis, prípadne nahrávka, tak ju automaticky používa ako dôkaz. To znamená, ak ja zabezpečím akúkoľvek nahrávku, trebárs aj mučením, tak ju jednoducho použijú a zverejnia. Preto sa vás pýtam, či ste sa ich pýtal, či ste im jedenkrát položil relevantnú otázku, lebo oni majú zákonnú povinnosť preverovať procesnú spôsobilosť toho materiálu. Prečo to neurobili? Alebo začnite tým, či to urobili, ale ja vám poviem, že to neurobili. Rovno vám poviem, že dodnes mne znemožňujú dostať sa ku všetkým relevantným dokumentom. Ale stále tam platí tá moja základná otázka aj na pánov obhajcov, že teda podávate trestné oznámenie v tejto veci a urobíte nejaké právne kroky okrem tejto tlačovky, keď hovoríte, že sa stali trestné. Áno, samozrejme, pán redaktor, potom ako vyšlo rozhodnutie krajskej prokuratúry, ja som oznámil veľmi vážny, to je politicko-právny, ale hlavne právny krok podľa zmluvy Európskej únie, sa obraciam na Európsku komisiu. Ja som podal trestné oznámenie. Ja som to trestné oznámenie podal. Už dnes je piatok, minulý týždeň v piatok som ho doručoval na príslušné orgány. A záleží tu na mojich kolegoch, do akej miery sa rozhodnú postupovať. Ja som samozrejme konal okamžite. Zneužitie právomocí verejného činiteľa, ohýbanie práva, tam snáď nie je ani trestný čin, ktorý by nebol dnes v katalógu trestných činov v trestnom zákone. Rozumiem. Vy stotožňujete celé toto, tieto trestné stíhania ako keby so súčasnou vládnou garnitúrou. Vy, pán Barabi, hovoríte, že vy toto zažívate už od roku 2017, vy ste sa sťažovali na postupy OČTK už počas kauzy Zmenky. To sa dialo aj za vlády Petra Pellegriniho, 2017 ešte vládol pán Fico. Znamená to teda, že je správna tá úvaha, že to stotožňovať to s terajšou vládnou garnitúrou? Ja všeobecne som vám povedal, že zaznamenal som určité stupňujúce tendencie u vybratých ľudí zneužívať inštitúty trestného práva a trestného konania na politický súboj a na vlastný prospech, prípadne na vybavovanie si účtov s nepohodlnými advokátmi a podobne. A tu nás som povedal, že jeden z tých príkladov bol zhodou náhod brat Martina Juhasa, ktorého som sa v istom konaní spýtal, či vyšetruje politickú stranu Smer, alebo vyšetruje konkrétny trestný čin, čo nebol schopný mi odpovedať. A povedal som zároveň, že zaznamenávam stúpajúcu tendenciu. Keby si čiže začalo to už za vlády pána Pellegriniho. Áno, čiže máme titulok. Dobre, máme titulok. Pán Hanám, ešte raz, prepáčte, ja sa naozaj od tohto dištancujem. Ukážte mi jeden príklad, kedy, či to bolo za moje vlády, alebo vlády Petra Pellegriniho, hoci ja som posledný, ktorý mal obhajovať Petra Pellegriniho. Došlo k práci s udavačmi, ku štátnej korupcii s udavačmi, k vymýšľaniu trestnej činnosti, k zneužívaniu väzby ako inštitútu, ktorý tu je, k vymýšľaniu trestnej činnosti, k odpočúvaniu politických nominantov týmto spôsobom. Ukážte mi tento príklad a potom túto paralelu, môžete. Môžete chrániť, rite, týmto predstaviteľom. Nekričte, vydržte, ja hovorím teraz. Vy máte právo klásť otázky a odpovedám ešte raz. Môžete chrániť zadky a rite predstaviteľom tejto vládnej koalície, koľko chcete. Toto je štátny terorizmus. Toto nikdy nebolo. Nikdy nebolo. A môžete sa na to zabávať, koľko chcete. Ja som rozhovoril s pánom Parom, ktorý sa sťažuje na postupy OČTK už za vašich vlád, neviem, za ktorých všetkých. Len pán Haram, rozlišujte to, že mám výhrady procesné a to bude mať voči konkrétnej osobe vyšetrovateľa, s čím nemá vládna garnitúra nič a rozlišujte tu na zneužitie štátnej moci. Presne to tak. Rozlišujte. No.
vy to nechcete vidieť, pán Hanna, mne je ľúto, ja som malé, mám voči vám rešpekt, ale dneska ste v pozícii, ktorá mne nebola známa, vidím aj vašu zaangažovanosť, za to mi je ľúto. Pán Fico, vy ste hovorili na začiatku tlačovky, že sa bude posudzovať trestnoprávna zodpovednosť už prokurátorov, policajtov alebo sudcov. To je predikcia, to je sľub alebo to je výhra? Nie, dávame trestné oznámenia, tak predpokladám, že tie trestné oznámenia budú posúdené ako ktorékoľvek iné trestné oznámenia. My tvrdíme, že došlo k porušeniu trestného zákona, k spáchaniu trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa, marenia spravodlivosti, trestného činu ohýbania práva. Dali sme celý rad kvalifikovaných podaní, tak ja verím, že to bude posúdené. O ničom nehovorím. Ja mám ďaleko o to, aby som sa niekomu vyhrážal, ale pozerajúc na tieto dámy a páni, čo dnes robia v súvislosti s trestným právom, to nemá nič spoločné s demokratickým trestným právnym systémom. Zároveň viaceré podania podávame aj my. My sme troška zdržanlivejší v tom, že ako mňa poznáte, neohlasujem právne kroky vopred, ale samozrejme budú relatívne masívne a efektívne. My ich neuvádzame dopredu, nemáme na to dôvod. My v našej pozícii sme si istí právom a verím, že aj dosiahneme ten úspech. Rozumiem. Moja posledná otázka je na pána Gašpara. My nemáme možnosť sa s vami rozprávať, keďže nechodíte na tlačové konferencie a tak ďalej, pochopiteľne, dnes ste politik. Nech sa páči. Pán Gašpar, prečo ste cítili zášť voči Robertovi Kaliňákovi a prečo ste mu chceli pichnúť vidličku do čela? Pán redaktor, ako som už na začiatku uviedol, k obsahu tých nahrávok sa nebudem dneska vyjadrovať. Mám na to tri dôvody. Prvý je, že som viazaný mlčanlivosťou v vzťahu k svojim klientom. Druhý je, že tie nahrávky boli nezákonné. A tretí je, že ako advokát plne rešpektujem autoritu Slovenskej advokátskej komory, ktorá dneska vedie konanie aj práve na podnet Úradu špeciálnej prokuratúry. A do skončenia tohto konania sa k obsahu vyjadrovať nebudem. Potom sa môžeme o tom kľudne porozprávať. Pán Hanna, čo je dôležitejšie? Nezákonnosť a zneužitie štátnej moci alebo prkotiny, na ktoré sa pýtate. Toto fakt ma teraz aj. Ja už presne viem, čo dnes urobíte v tej markize. Úplná klasika. Vás to vôbec netrápi. Ja to vám želám a fakt vám to teraz želám, aby ste to raz vy niekedy zažili. Že si sadnete večer pre televízor a budete pozerať dva týždne, každý večer, záznamy z toho, ako ste niekde v krčme s niekým sedeli, popíjali a rozprávali sa. Naozaj vám to želám. A vtedy pochopíte, čo to je zásah do súkromia. Čo to je zneužitie štátnej moci. Takže ja len dúfam, že sa nevráti doba, kedy sa budú sledovať a odpočúvať novinári. Pán redaktor, ja vás veľmi pekne poprosím, neviem, čo má vražda novinára spoločné s touto tlačovou konferenciou. My tu teraz hovoríme, že došlo k štátnemu terorizmu a vy ten štátny terorizmus naďalej kryjete a budete ho kryť. Našou povinnosťou bolo vysvetliť podstatu toho, čo sa stalo, pretože tu sú rozhodnutia konkrétnych orgánov. My sa v tomto okamihu opierame predovšetkým rozhodnutie krajskej prokuratúry v Nitre a samozrejme veľmi vážne stanoviská, ktoré boli vyrieknuté buď generálnym prokurátorom alebo generálnou prokurátorou ako také. Ak to chcete vyvažovať prkotinami, tak to vyvažujte prkotinami. My tu nesme kvôli prkotinám. My tu hovoríme, že ak to takto ďalej bude pokračovať a vy budete chrániť, tak tu niekto niekoho zase zastrelí. To sa môže veľmi rýchlo stať. A som potom zvedavý, čo to budete rozprávať. Takže znovu dajte si tú ruku na srdce. Čo by ste tu robili? By ste tu horeli, jak jarná fakla, keby tu sedela Čaputová. By ste rozprávali, že čo ideme teraz so všetkými tými ľuďmi robiť a čo porobíme s tými prokurátormi, policajtami a sudcami. Tu vy chránite túto bandu a pýtate sa nás na prkotiny, či niekto, koho otec sedí vo výkone väzby. Pán redaktor, ešte raz. Sedíte vo väzbe a píše vám manželka, píše vám mama a píše vám dieťa. 3 mesiace vám to nedajú do ruky. Ale 24. decembra dostanete list, ktorý bol posielaný 2 dní predtým niekde z väznice, že obes sa, hoci mašľu. Toto sú jednoducho metódy, ktoré sú dnes používané voči ľuďom. Chcete počuť príbehy o tom, ako sa žiada o ihlu a niť? Ako sa žiada o televízor, o kanvicu? Ako sa žiada o teplú vodu? Ako sa žiada o množstvo iných vecí, ktoré sú... Ako vám niekedy vyšetrovateľ povie, však dostaneš aj ventilátor, aj radiátor, začne rozprávať, aj teplej vody budeš mať viacelé rozprávať. Vy netušíte, o čom sa tu teraz bavíme. Samozrejme, pre vás je dôležitá prkotina, emotívny, normálny výraz, ktorý príde, ak máte otca vo väznici, tak by ste išli do poslednej sily, aby ste toho otca z tej väznice dostali.
A vy to tu odpárate, akože toto je rovnovážne s tým, že tu štát zneužil štátnu moc. Jasné, dneska bude vidička, aby vám bolo jasné, Pavel, dobre? Jasné. Dneska budete zase vidieť časť tej náhrávky, ako hovoríte o niečo o kolegovi Kaliňákovi. Ale to, ako brutálne bola použitá štátna moc a zneužitá štátna moc voči politikom, advokátom a nevinným ľuďom, to vás samozrejme netrápi, lebo Kartágo musí byť zničené, Smer musí byť zničený. Ja tomu úplne presne rozumiem. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia, ja by som chcel využiť teda túto príležitosť, keďže ste všetci pokope. Prečo ste sa vlastne stretávali v takomto obsadení? Vy ste nepočúvali úvod mojej tlačovej konferencie, pán redaktor? Ja to zopakujem veľmi jednou vetou a už sa nemienim k tomu vracať. Od apríla 2020 poukazujeme na svinstva, ktoré pácha táto vládna koalícia v trestnom práve. Je to moja legitímna agenda, chodím s tým na tlačové konferencie, obraciam sa na Európsku komisiu, predkladáme návrhy na zvolanie mimoriadnych schôdzí, dokonca boli predložené nejaké legislatívne iniciatívy, podávame návrh na ústavný súd Slovenskej republiky. Som živý obhajca, som živý advokát, podobne ako moji kolegovia. Je normálne, že sa pýtam, lebo neverím vo vinu týchto ľudí. Noro Beder, Tibor Gašpar, Dušan Kováči, Kajetán Kičura sú všetko nevinní ľudia. To sú vymyslené veci. Veď sa pozrite, čo urobili tomu Dušanovi Kováčikovi od začiatku až do samého konca. Samozrejme, že sa budeme sa stretávať, pokiaľ nebudú pociťovať kolegovia a advokáti nejaký veľký tlak, ktorý by na nich ste vyvíjali a niekto iný a báli by sa, že im to môže škodiť v ich práci, tak ja verím, že sa budeme stretávať a túto tému budeme ďalej otvárať. Ja som to povedal. Stretávali sme sa, stretávame sa a budeme sa stretávať. Na to nie je nič protizákonné. Ďakujem. A ešte jedna otázka vzhľadom na to, čo ste hovorili, teda, že ako by sa asi človek cítil, že keby sa videl v televízii, možno ako sa cíti rodina Milana Lučanského vzhľadom na slova pána Gašpara Nočieho. Pán redaktor, ste veľmi nekorektný v tomto prípade, pretože vôbec o tom nepochybujem, pán redaktor. A som o tom 100% presvedčený a môžete teraz tvrdiť, že to nie je pravda. Aj vy, aj pán Hanam, aj denník sme aktuality, všetci máte výpoveď Roberta Kaliňáka, ktorú absolvoval niekedy, ja neviem, auguste alebo septembri na polícii. Vy ju všetci máte. Všetci ju máte. A viete, čo Robert Kaliňák tej výpovedi hovoril, dobre? Všetci viete. Len vám to samozrejme nejde do kariet, tak ste ticho ako vož pod chrastom. Prosím, nebuďte nekorektní. Dôležité je to, čo bolo povedané orgánom činným trestom konaní a nie to, čo je obsahom nezáväzných súkromných rozhovorov, ktoré tu opäť idete zneužiť proti nám. Ani vám to nevadí, pán redaktor, že bola zneužitá štátna moc proti opozícii? Dobre, možno, že si poviete, že ak to bolo použité voči ľuďom, ktorí sú obvinení vo väzbe, že vám to nevadí, tak si poviem, dobre, nerozumie sa právu, rešpektujem. Že vám to nevadí, že je to útok na obhajcov, na ich základné právo pri obhaju. Dobre, nerozumie trestnému právu, nejako to rešpektujem. Ale že vám nevadí, že prakticky líder opozície je dnes nezákonne sledovaný a 2 týždne molestovaný so sprostosťami v televízii, toto vám nevadí? No nevadí vám to zjavne, pretože sa pýtate na vidličku v hlave a na podobné nezmysly. Klasika. Čiže začnite dnes večer tú reláciu vašu v tej televízii. Došlo k aktu štátneho terorizmu. Táto vláda hrubo zneužíva trestné právo. To nie sú naše slová. Veď si prečítajte to uznesenie krajskej prokuratúry. Veď to je šialené. Krajská prokuratúra ešte používa vybraný slovník, aby to presne nepopísala, čo sa tam všetko udialo. Ako si vymyslel pytliactvo, ako 10 mesiacov nikoho v tom pytliactve poriadne nevypočul ten vyšetrovateľ, ako nadhodnotil tú skutkovú podstatu tým, že tam dal ešte zbraň, hoci zbraň viete použiť iba proti človeku a nie proti zvieraťu, a nakoniec tam dal ešte aj pranie špinavých peňazí. Prásk. A na základe toho nás začal odpočúvať. Vám to nevadí? No nevadí vám to. Ide o smer. A na záver dal kamery tam, kde sa skutok nemal stať. No, to už ani nehovorím. Ale vám to nevadí, ide o smer. Rešpektujem, vám to nevadí. Nám to vadí a preto sme zorganizovali túto tlačovú konferenciu. Každopádne, viac menej, vy ste dlhé roky operovali s gorilou, ktorá tiež bola... Kto operoval s gorilou? Ja som operoval s gorilou. Tak spomínam, ste často gorilou. Pán redaktor, vy vysielate, ste vysielali všelijaké nahrávky z gorily. Napríklad ste odvysielali, ako si delili 10 milióny korún niektorí predstavitelia súčasnej vládnej koalície. A vy ani za nimi nejdete. Jediný, viete, kto je najväčšia gorila na svete? Najväčšia gorila na svete je Fico, lebo pil kolu niekde v nejakom byte. Vraj, údajne. Čo to má spoločné, prosím vás, s týmto? Čo ja som nahral gorilu? Čo ja som poslal nejakých vyšetrovateľov a policajtov, že chodte urobiť gorilu, aby ste niekoho diskreditovali? Veď gorila bola reálne, hovorím teraz o afére privatizácie slovenských elektrární. Ja sa k tomu spisu vyjadrovať nebudem, lebo neviem posúdiť, ani nebudem posudzovať, boli tam rozhodnutia súdov, to je údajný nejaký spis. Ale fakt je ten,
že bavíme sa o období privatizácie a predaja slovenských elektrární. Hovoríme o období rokov 2005-2006, kedy Robert Fico poctivo sedel v opozičných hlaviciach. Čo to tu trepete? Čo to má, prosím vás, spoločné s tým, že tu niekto zneužije trestné právo a celý štát proti opozícii, advokátom a nevinným ľuďom? Čo to tu, prosím vás, trepete? Urobte konečne aj vy nejaké odvážne rozhodnutie a povedzte tým ľuďom na Slovensku, ľudia, pozor, dneska sa nám stalo toto a zajtra sa stane toto. Vy sa možno na tom smiete, ale znovu opakujem, a čo keď toto všetko im nevychádza, lebo vedia, že je zlé. Oni fakt vedia, že je zlé. Lipšici vytvoril vlastné trestné právo, to som ešte nezažil. Jako je tu jedno trestné právo, je nejaký trestný zákon, ktorý bol prijatý v roku 2005. Lipšic má svoj trestný zákon a svoj trestný poriadok. A jemu to je úplne jedno. Generálny prokurátor, jeho nadriadený niečo povie, on povie zase niečo iné. Takto nemôže fungovať štát. A vám samozrejme nevadí, že Lipšic je právoplatne odsúdený páchateľ. Nevadí, lebo je tam proti Smeru. A Smer ako Kartágo musí byť zničené. Prosím, však trošku už dajte do toho nejakú mieru objektivity. Ja od vás nič iné nechcem. Urobil som aj chyby a znášal som za tieto chyby zodpovednosť. A ste ma varili niekedy oprávnenie za chyby, ktoré som urobil. Ale my tu máme teraz sedieť ako čo, ako obvinení? My sme tlačovú konferenciu samozrejme chceli urobiť preto, lebo tie tendencie, ktoré vidíme v médiách, sú veľmi jasné. Chcete to zahmlievať, chcete z toho robiť takú drobnosť, takú maličko, že v podstate nič sa ako keby nestalo. Tak teraz sa stala, dámy a páni, vážna vec, vážna vec. Politický a štátny terorizmus. To sme tu ešte v takomto rozsahu nemali. Nehovoriac o roku 2021. Dámy a páni. Ešte? No nech sa páči, pán Hará, my sme trpezliví. No, dobre. Pani obecuje, v súvislosti s tou debatou, ktorú ste tam vedli s Robertom Kaliňakom, boli, objavili sa položky, či to je navádzanie, alebo nie. Vy tvrdíte, že nie, lebo Robert Kaliňak vypovedal úplne inak. Boli ste zavolaní na výsluh Vipan Pár alebo Vipan Gašpar v súvislosti s podozrením z navádzania na krivú výpoveď? V prvom rade ešte raz, pán redaktor, nárok je absolútne nezákonné, chceme vyjadrovať niečomu nezákonnému. Čo sa týka druhé, sama špeciálna prokuratúra podala podnet na komoru, čo vyjadruje chabosť tej situácie. A posledná časť vašej otázky, ja som nebol zavolaný na žiadny výsluh a nevidím tomu žiaden dôvod. Podobne asi ako kolega Para. Aha. A znovu vy máte to, čo povedal Kaliňák na polícii, tak to prosím uverejnite. Buďte korektní, vy to máte, všetci to máte. Len to nechcete zverejniť, lebo vám to nesedí do kary, to je celé. Pán Fico, vy hovoríte, že ten sudca pre prípravné konanie bol uvedený do omylu. Keď sa pozrieme celkovo na to, že je asi politická otázka, keď sa pozrieme na štatistiky schvaľovania ITP, určite so mnou budú súhlasiť aj pani obhajcovia, drvivá väčšina z nich je schválená. V parlamente sa to má kontrolovať, tá komisia neexistuje už roky. Nie je toto tiež súčasťou problému? No predovšetkým neviem, že či niekedy na pytliach to bolo nasadené ITP. Asi, pán doktor, vy máte bolo tie skúsenosti. Ja môžem doplniť, pán redaktor. Keď aj získate príkaz na použitie obrazov alebo nasadenie ITP na získanie obrazov zvukových záznamov, ste povinní ho pravidelne vyhodnocovať. To znamená, že keď pán vyšetrovateľ Juhás so svojimi kolegami zistil v nejakom momente, že my sa nebavíme o jeleňovi srnke alebo tých zajacích packách, jak povedal kolega, tak mal toto nasadenie ITP zastaviť. Pokiaľ sme páchali nejakú trestnú činnosť, tak mal začať novým uznesením, ktoré by sa týkalo tej trestnej činnosti, a mal požiadať o nový príkaz. To je celé. To špeciálny prokurátor nám to hovorí, že oni nemali live feed. Jasné. No, takže ešte raz, to je to samostatné trestné právo a trestný poriadok pána Lipšica. Pán Lipšic by si mal uvedomiť, že je podriadený pánovi generálnemu prokurátorovi. A hlavne to je, viete, ja by som založil klub ľudí, ktorí nemajú charakter, tak by tam bol pán Mazák a pán Lipšic ako prví dvaja čestní členovia v tomto klube. Pán redaktor, nemáme sa tu absolútne o čom baviť, pretože na pytliactvo nikdy neboli nasadené ITP prostriedky, dobre? Ale to ani tak nie je dôležité. Dôležité je to, že si vymysleli celý tento príbeh, aby zautočili na opozíciu, obhajcov a nevinných ľudí, ako je Noro Beder, ako je Tibor Gašpar, Dušan Kovačík a ďalší a ďalší a ďalší, ktorí sú v týchto kauzách. Toto je podstata kauzy. Prosím vás, toto je podstata kauzy a kvôli tomu sme dnes zorganizovali s pokorou a kľudom a primeranou trpezlivosťou aj túto tlačovú konferenciu. A za mňa ďakujem, dámy a páni, pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Dovidenia.